Ahojte, zdravím vás pri mojom prvom komentovanom videu a vlastne aj prvom videu z hry Metin 2 Syndicate. A keďže je to prvé video, tak mám trošku obavy, aké z toho budú ohlasy, ale dúfam, že všetko bude v pohode, dúfam, že sa to uplatní a ja budem môcť natáčať ďalej. Takže keďže je to informačka, tak som si pripravil nejaké body, podľa čoho by som sa chcel riadiť pri natáčaní a čo vám všetko poviem. Tak som si to trošku uľahčil, tak začneme. Tak volám sa Paťo, mám 16 rokov, bývam na Slovensku, presnejšie okolie Nitry, ale viac už myslím netreba. Tak ďalej by som vás chcel predstaviť moje postavy. Tak mám 4 postavy, myslím, že 4. Je to Súrka VP 110, Huďka. Za tu už moc nehrám, keďže ma prestal baviť Swamp. Mal som tam peknú výbavu, 96% na Yangi, nejaký drop, potom no proste to bolo v pohode všetko. Mal som dobrú hodnotu útoku, vlastne damage. Množil som to, čo to šlo, a stále bol zárobok malý, nejakých 600 miliónov. Prestalo ma to tam baviť už, lagovalo mi to, nemám na to asi počítač dobrý, takže kašlem na to. Potom druhá postava, taká aktivnejšia, je Sura BM, to je tuto, Panasonic. Včera som si nakúpil nejaké veci do Kerindoru. Dostali sme nápad s kamarátom, že to môže byť dobre v pohode celkom, keďže budeme chodiť dvakrát za deň Kerindor. Jeden Kerindor bude pre mňa, druhý bude pre neho a išlo nám to celkom v pohode. Včera som šiel prvý Kerindor, takže mal som, no síce to nebolo moc najluxusnejšie, ale mal som 157 úlomkov, čo sa mi celkom páči, takže som ich aj otvoril. Nemal som chuť to predávať hneď. A potešilo ma to, spadli mi dvakrát kosti na obranu schopnosti, nejaké strepy, potom nejaké perly a tak ďalej, také blbosti. No a späť k tomu BM-ku, výbave, tak sme si kúpili so Sokratesom, to je tu to BM-ko vedľa mňa, s ním chodím do Kerindoru. Sme si kúpili na polovicu výbavu, ktorú si požičiavame. Takže je to celkom fajn. Nevyšlo nás to nejako draho, aj keď ma skoro šláhlo pri točení bonusov, do ktorých som dal neskutočné peniaze, niekoľko miliard, a nemám to všetko svoje hotové, tak zatiaľ si požičiavame. Tak vám ju ukážem rovno. Myslím, že to celkom ujde. Máme výbavu na ezoterikov, takže v pohode to tam dávame. Na kameň som dal kritik 142 000, čo celkom ujde, pretože poznám ľudí, ktorí majú neskutočne luxusnú výbavu a dajú 150 000. Takže som rád za to, čo sme spravili, a ten Kerindor nám určite viac vyniesie ako Swamp, v ktorom sa nám moc nedarilo. Takže tak. Potom ďalšia postava je Dead Dropper Ninja Dicky, 111 level, tam mám asi len shell, ale tam tiež nehrávam moc. Tam som jedine, keď som tu s priateľkou, a moc nie. To bola postava naplánovaná na PvP, ale mi vykradli Vara, tak som ho musel predať, teda bol som nutený kamarádovi za super cenu na to, aká to bola postava. A Ninja nejako upadol, no. A potom štvrtá postava je Veles buff, to je jasné, že to je buffka. Mám tam veci proste aké šli, kde som natočil inteligenciu, tak to som nehal. Mám buff 101,7%, takže parádne, to je na Swamp, na Metiny, proste na všetko, to je super.
aj do toho Kerindoru, kritik. Takže tak, to by bolo asi všetko z postav. Ďalší bod, prečo točím. Takže točím, pretože ma to nejako začalo baviť. Chcel by som si nie, že spraviť reklamu, ale presadiť svoje postavy nejako, natáčať moje úspechy, proste všetko natáčať. A proste preto myslím, že to je zabitá nuda. Nemusím len tak stať na námestí, keď budem mať napríklad 3 hodiny 4 času do Kerindoru, alebo keď sa mi nebude chcieť do Kerindoru. Nemusím tam len tak stať ako magor a pozerať. A proste ma to začalo nejako baviť, no. Neviem, čo by som tomu viac povedal. Takže točiť budem určite všetko, na čo si spomeniem. Let's play, mixy, všetko. Časom bude aj lepší počítač, tak by som natočil nejaké mapy, napríklad Swamp alebo Haigeron. Uvidíme, no, čo bude. Chce to všetko čas a vlastne nechcem nič nové kupovať, pokiaľ nebudem mať istotu, že sa moje videá presadia a budem mať v tom nejaký úspech. Tak uvidíme po tomto prvom videu, čo a ako dopadne a či budem točiť ďalej. Potešilo ma, keď som spravil intro, malo to 7 sekúnd, dal som to na YouTube a za 2 dní to malo cez 90 videní, 80 alebo 90, neviem teraz presne, možno tam je viac. To ma veľmi potešilo, keďže to bolo prvé video, no vlastne nie prvé, ale taká uputávka na mňa. Tak fajn, super to je. Zabudol som vám povedať, čo mám na postavách, biologa, zručku a tak. Takže na 2 postavách neviem vôbec. Na Ninjovi robím biologa, tuším tabulky. Neviem fakt, nebol som tam dlho na tej postave. Tak preto rozmýšľam, že ho aj predám. Ale to je len taký malý napadík, alebo taká malá myšlienka, keďže mi je teraz na nič, snažím sa spraviť výbavu do HGčka na Suru, ale fakt luxusnú, za nejakých 60 miliard minimálne, aby som to tam dával všetko na pohodu a potom by som mohol rozmýšľať o nejakom PvPčku a tak ďalej. Takže to mi je teraz na nič. Na bufke nerobím žiadneho biologa, na čo, keďže to je len bufka. Ani zručku nič tam nerobím. Na Sure VPčku mám biologa zelkové vietve, čo je celkom slabé, ale nemal tú postavu tak dlho na to, aby som mohol mať, neviem, napríklad carry 1, ale odozdávam 3-krát denne, takže mi ten biolog moc dlho netrvá, tak ide to celkom rýchlo v pohode. Snažím sa teda odozdávať 3-krát denne, keď som v škole, tak mi odozdávajú kamaráti, takže to ide. A tu mám biologa červené vietve. Áno, tak to je. Zručku tu mám, ani neviem. Na triáž, paráda. Takže paráda. Ide to super, ako vidíte. Zručka až na 3. Výborne. A rovno si môžem odovzdať biologa. Dneska som ešte neodovzdal, spal som dlho. Tak som trochu asi na to zabudol. Snáď uzná. Uvidíme. No vidíte, tak neuznal, je to hajzel, nemám toho biologa rád, neuznáva mi skoro stále aj s tým výskumníkom, bodaj by skapal do rána. A takisto aj Makamito, neznášam ich obidvoch, sú to, ich asi jedna mater porodila, neviem. Takže to by bolo asi všetko. Je to informačka, nebudem tu obkecávať okolo 500 000 tém, na to bude let's play. Dúfam, že bude, takže chcel by som vás ešte nakoniec poprosiť. Neviem, o čom by som mal točiť ďalšie video, alebo neviem, či bude let's play, ale asi áno, tak prosím vás nejakú tému, mapu, alebo ja neviem, proste mi poradte. Nech sa do toho trochu dostanem, do toho natáčania, možno dostanem aj ja nejaký nápad. Neviem fakt, ale bol by som rád, keby ste mi niečo napísali do komentárov, alebo na Facebooku.
Kto ma pozná, tak vie, ako sa tam volám, kto nie, tak sa tam volám Huďo Huďko. Je to môj herný Facebook. A založím si určite na Facebooku aj skupinu svoju, takže aj tam by ste ma mohli nájsť. Tam budete vidieť, čo robím, čo plánujem, budem tam pridávať moje videá, ale to je taká bližšia budúcnosť. A ešte nakoniec, kto chce, tak like, zdieľajte to a komentujte a povedzte mi, akú chybu som spravil, v čom robím chyby, čo sa vám páčilo na mojom videu. Proste, čo len chcete. Ja sa neurazím, keď mi tam začnete nadávať. Je to prvé video, takže očakávam to. Nebudem čakať nejaké zázraky, tak to je asi všetko. Ďakujem, že ste si moje video pozreli. Som veľmi rád za to a dúfam, že sa mi bude dariť v tom. No a proste, tak už neviem, čo by som kecal, tak už kecam hlúposti, takže majte sa pekne, čaute a vidíme sa pri ďalšom